Mesto Prešov a Východoslovenská distribučná začiatkom apríla podpísali memorandum o porozumení a vzájomnej spolupráci. Dohoda je potvrdením partnerstva pri zabezpečení príchodu investora do priemyselného parku IPZ Záborské. Samozrejme pre nás veľkým potešením, že v relatívne veľmi krátkom čase sme došli k dohode, ktorá potvrdzuje to, že keď konáme, pozeráme sa jedným smerom, tak vieme prispieť v rozvoju regiónu. Prečo to potrebuje? Východ to potrebuje, preto sme sa rozvíjali ďalej a pokiaľ dokážeme spájať užitočné veci, ktoré vedú k tomu, že región rastie, tak je to len dobré. Podpísanie memoranda sa stalo základným predpokladom pre uzatvorenie zmluvy o spolupráci medzi mestom Prešov a Východoslovenskou distribučnou, ktorej sa druhý menovaný zavezuje zvýšiť výkonovú kapacitu distribúcie elektriny z aktuálnych 4,3 na 10,3 MW. Zároveň deklaruje záväzok vybudovať stavbu vysokonapäťového káblového vedenia z elektrickej stanice Prešov 2 Šváby do priemyselného parku Záborské na vlastné náklady, ako aj skvalitnenie distribúcie elektrickej energie na území mesta Prešov.